Ahojte, vítam vás pri ďalšej časti mojich videí. Dneska si pozrieme krásnu nízkotatranskú prírodu. Zostaňte so mnou, bude to zaujímavé. Našu dnešnú cestu začíname na Pohorelej a náš dnešný cieľ je tu hore za mnou a je to útulňa Andrejcová, ktorá sa nachádza na hrebení Nízkych Tatier. Cesta na útulňu z Pohorelej nám bude trvať asi 2 hodinky, ale kto tu ešte nebol, tak nech ráta s tým, že cesta stále stúpa. Niekedy viac, niekedy menej, ale stále idete do kopca. Ale máte tu krásnu nízkotatranskú prírodu. Samozrejme, nemôže chýbať ani Happy. A dneska tu máme aj Lunu. Dneska som si obliekol na túru mikinu z novej jesennej kolekcie od Alpine Pro. Je to mikina Quad, taká s polozipom, rýchlo sknúca akurát do takéhoto počasia. Uvidíme, ako poslúži. Dneska si ju pekne vyskúšame. Sme pod Úplazíkom, odtiaľto je na chatu ešte 20 minút. Za 15 minút sme asi na chate a tieto výhľady si nemôžeme nechať ujsť. Dostali sme sa na hlavný hrebeň Nízkych Tatier, na Červenú, odkiaľ pomaly odbáčame na Andrejcovú. Dneska tu je trošku viac ľudí, nakoľko sa tu konajú bežecké preteky, ale keď sem prídete cez víkendy, väčšinou je tu dosť stále veľa ľudí, nakoľko je to dosť vychytené miesto. Dnes tu je naozaj rušno, ale keď sem prídete, tak môžete nocovať v tejto chatke. Väčšinou sa tu v tejto útulni nocuje tí, ktorí sú na ceste, na tej červenej ceste a prechádzajú cez hrebeň Nízkych Tatier. Samozrejme, máte tu možnosť aj sa napiť a osviežiť, je tu prameň. Nízke Tatry rozdeľujeme na dve časti. Ten rozdeľovník je Čertovica a tam ich rozdeľujeme na Kráľovskú časť a na Ďumbierskú časť. Útulňa Andrejcová je na tej Kráľovskej časti a tu nedaleko, keby sme išli po červenej značke, tak zanedlho prídeme na Kráľovú hoľu. Vraciame sa naspäť po tej istej ceste. Naša cesta dole bude trvať asi hodinku aj pol. Za krátky čas sa dostaneme dole na parkovisko k autu. Dnešná túra bola super, mali sme krásne počasie. Čo sa týka mikiny Quad cestou hore, bolo super v nej, nebolo v nej zima, nakoľko len tú mikinu som mal na sebe a pod tým tričko. Hore už pofúkovalo, ale dal som si dole mikinu, rýchlo sa vysušila a potom som si ju dal naspäť, už ma zase cestou dole hreje, takže pre mňa super, odporúčam, vyskúšajte mikina Quad od Alpine Pro. Ja vám pekne ďakujem, že ste dopozerali dnešné video do konca a verím, že sa stretneme znovu na budúce. Majte sa pekne, ahojte.